Mesto Popraca bude uchádzať o nenávratný finančný príspevok viac ako 300 tisíc eur na vybudovanie pešej lávky v meste ponad hlavnú cestu, ktorá smeruje do Rožňavy. Lávka prechodcov a cyklistov by mala v budúcnosti premostiť štátnu cestu a spojiť nákupné centra a objekty na protiľahlých stranách cesty. Mestskí poslanci schválili ešte v decembri minulého roka na investičný zámer 350 tisíc eur už vtedy hovorili o možnosti využitia eurofondov. Momentálne je to v štádiu, že máme podanú žiadosť o získanie eurofondov na vybudovanie tejto lávky pre peších a cyklistov a doplňovali sme ešte určité podrobnosti, ktoré tam boli potrebné. Celkový rozpočet žiadosti o nenávratný finančný príspevok predstavuje sumu viac ako 346 tisíc, pričom spolufinancovanie mesta Poprad predstavuje čiasku vyše 17 tisíc. Finančné prostriedky boli schválené, pretože my môžeme žiadať, keď tu máme pokryté finančnými prostriedkami. Budem veľmi rád, keď, keď by sme uspeli uh, pri podanej žiadosti. Ak nie, tak potom budeme pred rozhodnutím, či pôjdeme z vlastných finančných prostriedkov. Lepšie by to bolo ako tie schody. Samozrejme. Nech to majú ľudia skrátené. Je to dobrá vec, lebo to, my, my, starí ľudia, no čo, to už ťažko sa chodí. Aj. Samozprávu doteraz príprava projektu nestala nič. Pešia lávka je spoločnou myšlienkou mesta a podnikateľských subjektov. Čiže mesto podľa mojich informácií nejakých 60 tisíc už teraz momentálne ušetrilo. Vybudovanie lávky by zvýšilo bezpečnosť chodcov. Tí súčasnosti často využívajú na prechod aj samotnú cestu. Veľa ľudí tu chodí v hore, dole po tých svaoch, je to nebezpečné, aj keď prší. Aj tá zelená sa ničí, ja si myslím, že to je dobrý nápad. Je to lepšie, ak cestu cestu prechádzať. Máme občanov, ktorí sú aj e, zdravotne postihnutí na vozíčkoch, mamičky s kočiarikmi, takže toto práve by malo vyriešiť túto situáciu, aby to prekonovanie tej bariéry schodov bolo odbremenené pre ľudí. Lávka by mala spájať a skracovať vzdialenosť medzi objektami na protilahlých stranách cesty teda tvoriť pešíťah. Myslím, že tá lávka je dostatočne potrebná aj na to, že budovanie nového popradu a riešenie prepojenia Maxi s Leopoldovom je v pláne, takže ten pohyb obyvateľov bude tam narastať. Stavba bude umiestnená na pozemkoch vo vlastníctve mesta.